Ahoj, vítam vás u štvrtej časti Quick Playu z hry The Sims 4 Dobrodružstvo v džungli. A v minulej časti sa nám stala naprosto hrozná vec, pretože Viktóriu a Daria poštípali nejaké hmyzy. Daria konkrétne pavúci a Viktóriu včeli. A neviem si dať vôbec rady, že čo proste mám urobiť, aby sme im pomohli. Pretože už sme sa spýtali tu na tejto miestnej... Tejto Fabiany, aké vlastne, čo máme robiť proste, aby nám dala protijed, ale ona nám povedala, že musíme jej na to zohnať túto nejakú rastlinu menom, počkajte, kde to máme, kostní moučku, aby nám ho mohla ten jed proste pripraviť, alebo ak nemáme, akoby, ak ju nevieme nájsť, takže v džungli sídli nejaký online obchodník, ktorý nám protijed predá. Aj online. Ale nechápem, že kde ho máme nájsť, pretože tu na v tejto džungli očividne proste... Už som aj skúšala, či sa to nedá nejako kúpiť cez počítač alebo cez mobil, ale proste nejde to. Takže my to buď musíme nájsť tú rastlinu, alebo fakt sa obávam toho najhoršieho. Že nám tu niekde skolabujú. Každopádne máme iba 250 simoleónov a potrebujeme si kúpiť nejaký stan, aby sme mohli ísť do tej džungle a nájsť ten protijed. Takže proste musíme nejako niečo vymyslieť. Musíme niečo vymyslieť. Tuto táto pani nepredáva žiadne nejaké dôležité veci, takže skúsime kúpiť zásoby a pozrieme sa... Či tam ona nepredáva niečo? Sakra, práve teraz odchádza. Neodchádzaj. No, Viktória, choď tam, prosím ťa, už nekecaj. Choď to tam kúpiť. Tu na pobehu je stále tento psík. On je tak strašne rozkošný. Čo, počkať? Čo nám to tam ukázalo? Simic Dario úspešne odolal otravie a cíti sa teď mnohem lépe. Dobre, super. Super, ešte... On sa teda už vyzdravel. A som ešte teda zvedavá na Viktóriu. Každopádne nebudeme to podceňovať. A nájdeme aj tak tú rastlinu, ktorú na to potrebujeme, pretože keď sa nám to niekedy stane znovu, tak to nebude bohviečo. Už sme videli aj nejaké tie ich miestne tančeky. A... Čo to tu je pre Boha? To je jašterica. To je jašterica. Oh my god. V minulom diele sme videli aj obrovského hada, ktorý bol teda fakt mega veľký. Som ani nečakala, že tam budú takí veľkí hadi proste a jašterice a všetko. Takže som z toho dosť prekvapená. A choďte teda niečo kúpiť, Dario, ty prosím ťa. Choď kúpiť nejaké zásoby. Tá cica, ona je tak rozkošná. Tako, on je krásny, on je nadherný. Dobre. Musíme kúpiť stan. To je proste dôležité, aby sme kúpili stan, takže dáme... ten stan stojí 420. A my na to nemáme, musíme niečo predať. Nič sa nedá robiť. Musíme niečo predať, takže Viktória, ty musíš predať toto. Bohužiaľ, proste. Musíme to predať. Potom si nazbierate nejaké iné jedlo. Ale momentálne aj tak neviem, či na to budeme mať. Avokádo, čo sme našli, aj toto. Dario, ty máš niečo? Zástavku. A ešte predaj. Keď sme mali dva tie košiky, tak predaj toto. Ten košik si chcem nechať, ten sa mi páči. Chcem, aby si ho potom zobrali domov, takže... A neviem, či ho tu ešte vôbec budú potom predávať, lebo... A ako vidíte, tak každý deň majú proste iné zboží. Takže košiček si proste chcem nechať. Ale kúpime si ten stan. Ten proste potrebujeme, aby sa mohli v pohode vyspať. Aby mohli ísť na prieskum, takže stan. OK. Yashona, Yashona Warrior.
No, dobre. A to je teda asi všetko. A teraz potrebujeme Viktórii nájsť nejaký ten protijed, pretože Viktória je úplne... Proste ona je v prdeli, ona nemá... Ježiš, to čo tu je? Tu je nejaká míňa. Tina. Ó, to sú tak krásne zvieratka. Ja som ani nečakala, že takto akoby... Ja keď pôjdeme na nejakú dovolenku, že tu budú zvieratka. To je tak cute. Kam idú tí ľudia všetci? Počkaj, tadiaľ to vedie nejaká cesta. Aha, a tam sa už nedostaneme. Dobré, dobré. Čo je toto? Toto je náš dom. A kde by mohol byť ten online predajca, akože? Ten, čo predáva tie veci online, čiže to tam hovorili. Čo je toto? To je to múzeum. No nič. Proste ideme asi do džungle. Ideme asi do džungle späť na našu výpravu. Stan máme, jedlo nemáme, ale možno ešte kúpime nejaké pitie za tieto zvyšné peniaze, takže Dario si tohle nemôže dovoliť. Sakra, my nemáme na pitie. Oh my god. My nemáme na pitie. Máme jedno pitie. Teda to nie je pitie, ale ako, aby sa mohli umyť teda. Ale proste máme iba jedno, no. Nevadí, musíme vyraziť. Musíme vyraziť, takže dáme cestovať. A musíme nájsť v džungli tú rastlinu, aby sme zachránili Viktóriu. Pretože ak sa z toho nedostane, takisto ako Dario, tak to bude proste prúser. No a začínali sme, myslím, tunak. Takže musíme ísť tu. A zase musíme prejsť akoby celú tú trasu, kam sme sa dostali a budeme pokračovať. Ale máme stan, to je hlavné. Stan sme fakt potrebovali, aby sa mohli niekde vyspať, pretože kde by sa inak vyspali. Takže teraz už môžeme akoby pokračovať bez toho, aby sme sa museli vrácať tam do tej ich chatky. Tam sa proste vrátime len v prípade fakt obrovskej núdze, keby už proste bolo najhoršie, že ja neviem, by umierali alebo čo. A ideme, ideme teda pokračovať. Takže vydať sa skrz Victoria Wood. Tadiaľto sa dostaneme kam? Aj tadiaľto sa dá niekam ísť? Aha, tadiaľ asi nie. Počkať. Čo to je za dom? Že by bol tu na ten online predajca? No, to nevieme. Tu je čo? To sú asi tie chatky, skôr by som povedala. Ale odtiaľto sa proste dostaneme len tadiaľto, takže choďte tam. Choďte tam. Čo to tu má on? Niekoho obejmout. Flirtovať se Siminkou Viktória. Im sa tam ukázala tá telka. Počkať, ale to asi kvôli tomu, že majú blbú zábavu. Tak fajn, trochu pokecajte alebo niečo. Poznať sa, aby proste mali nejakú zábavu. Rozradostný jej deň. On je do nej asi zamilovaný. Keď tu máš flirtovať so Siminkou, niekoho obejmout proste. On je do nej zamilovaný. Chudinka, ona taká chorá. Celá pobodkovaná, zelená. Dáme jej úprimný kompliment. Veselé. Vypravia veselou historku. Trošku nech sa im tá spoločnosť zlepší, lebo oni sú proste fakt... O, nie, to som nechcela dať. Zabavu majú stále na figu. Probierať zájmy a... Môžeš teda skúsiť s ňou aj flirtovať. Dáme nejaký malý nevinný flirt. Flirtovať. Osvojená dovednosť komédie. Áno, vyzerá to tak, že Viktória proste s tým súhlasila. A chce ju obejmout, ale to si nie som istá. No, to si nie som istá, či ešte na to objatie akoby bude Viktória prístupná. Takže, kadiaľ sme to išli, sakra? Boli sme tu. Musím sa tu aj pozerať, či tu neuvidíme tú rastlinu, čo tá pani hovorila, že to je proste na ten protiet. Že to potrebuje.
Ale prechádzali sme teda tadiaľto, takže ideme sem na druhú stranu. Takže poďte ísť sem společne. A budeme sa pokúšať hľadať vždycky proste... Zase ten had, pre Boha. Ten had je fakt akože strašidelný. Tu máme nejaké vykopávky, tam by sme mohli skúsiť niečo vykopať, aby sme mali proste nejaké peniaze, lebo oni sú úplne bez peňazí. Chápete to? Oni sú bez peňazí. No a dobre, už bežia. Môžem im spraviť takto fotku napríklad, ako tu prechádzajú. Tak spravím im fotku, ako bežia. Takú dramatickú. Hop. Dobre. No, Dario, ty to choď vykopať teda. Flirtujúci. OK. Naplánovať rande. Proste ste uprostred džungle, ste úplne na dne bez peňazí. Viktória je poštípaná od včiel a má nejakú, neviem čo, nejakú chorobu. A on myslí na rande. A ona milovať sa s niekým. No pekne. V strede džungle proste myslí na to, že sa chce s niekým milovať. Ale tak majú tu stan, takže... Možno, že sa im to aj splní. Choď prosím ťa to vykopať. Ona nemôže tiež kopať? Skús aj ty. Môžete viacerí na tom? Aha, nemôžete. Dobre, nevadí. Nevadí, tak ty aspoň... Ja neviem, je tu niekde ten kríček, že by si mohla ísť na ten záchod? Tu na. Dobre, choď pohnojiť. O, aký papoušek. O, ten je krásny. Wow. Taký papuch. Pozrieme si ho zblízka. Jej, to vyzerá ako kolibrik. Cvakneme si ho. Tak. A není náhodou aj toto? To bol vlastne ten dom, čo som sa tam už pozerala, že to by možno mohol byť ten online predajca, ale... Zase odtiaľto cestovať a zase tu celé prejsť naspäť. To by sa mi asi moc nechcelo. Zase ten had. Oh my god. Dúfam, že nás nepoštípe. A ešte tak tesne proste, keby takýto had liezol popred mňa, tak sa asi poseriem od strachu. Dúfam, že nájde niečo dobré, čo bude môcť predať. Prosím ťa, vyhrabuj už niečo odtiaľ. Doriti! No super, a my sme práve predali ten ony. Čo mám teraz robiť? Bože! Poštipali ju práve netopieri a ona hneď na to myslí na milovanie, no pekne. Super, takže... Takže akože sme v prdeli. Nemáme ani... Nemáme ani ten odplašovač na tých netopierov. Nemáme proste nič. Nemáme nič. Ale nemáme ani peniaze, takže by sme si nemali čo kúpiť. Proste 2000 simoleónov bolo fakt malo. Poď prosím ťa radšej k nemu. Ak zase priletia tí netopieri, tak nech ťa aspoň nejako ochrani alebo čo. On ešte stále... O! Počkať, počkať. Pri výkopech na archeologickom nálezišti našiel si mi Dario jedenkrát neprověřená váza. Wow. A môžeme ju predať za 67. Takže keď tu nájdeme nejaký džunglový stánok, tak... Čo to je? A počkať, nie, nie, nie. Nechoď, nechoď tam. Choď tu do toho kríku. Pohnojit. OK. A... Choď to pohnojiť. Dobre, on sa tiež chce milovať, tak ako... Neviem, no proste. Musíme ich asi dať, nech sa zblížia. Dobre. No a musíte pokračovať ďalej, chudáci moji. Dario má blbú hygienu, tak sa prosím ťa použiť vodopád. Trošku sa teda osprchuj. A vyzerá, že je aj akoby unavený a hladný, takže musíme rýchlo postupovať ďalej, aby sme im našli nejaké ovocie, aby sa mohli najesť a potom niekde rozložia stan. Ale zatiaľ musia proste pokračovať a nájsť ten protiliek pre Viktóriu, lebo zdá sa, že Viktória sa nejako neuzdravuje stále, čo je dosť na figu. Ale ona to asi nemala až také zlé, ako to mal Dario, pretože útok plazmového netopíra. Čo? Nie! Nie! Nie!
Kde je? Ježiši, nie. Kde je? Mňa to neukazuje. Ja ho napadol celý rovčil. No super. Poď sem, prosím ťa. Dobre, ale zdá sa, že ho asi moc nepoštípali. Vyzerá byť v poriadku, takže... Asi ich odplašil. Neviem teraz, či ich odplašil, alebo čo sa stalo, fakt neviem. A Viktória proste snáď to nejako prežije. Tuna už sme boli včera, takže tam už nie je žiadna ovocie, super. Trošku sa tu porozhliadnem, či tu nenájdeme napríklad tú rastlinu na ten protiet, čo potrebujeme. Vyzerá to, že tu nie je žiadna taká rastlina. Takže akože fakt neviem. Fakt neviem. Choď sa zobrať na ten diamant. Choď prosím ťa zobrať ten diamant. Aby ste to mohli predať potom. Čo je tu hore pre Boha? To je nejaká žaba. To čo je? Či to je jašterica? Oh my god. Nejaká veľká modrá jašterica. Ježiši Kriste. To je hrozné. My tu umrieme v tejto džungli, akože fakt. Kde Dario, poď sem. Teraz sa budeme musieť rozhodnúť, ktorými dverami, alebo ktorým proste tým priesmíkom sa vyberieme. Ametyst. Dobre. Ten je za koľko? Za 55. Akože ľudia, keby takýto obrovský diamant niekto našiel v reále, tak by stal aj niekoľko miliónov. Ale proste v Sims stojí 55 simulov, no. Prečo nie? Ja si myslím, že by sme sa mohli vydať tadialto. To je akoby stredná cesta, pretože dá sa ísť tadialto. To je smerom niekde proste tunak, akoby tu asi. Neviem, fakt neviem. Potom dá sa ísť teda tadialto. Týmto stredným, tam sa asi dostaneme tu, do nejakého chrámu to vyzerá. A tadialto sa dostaneme kam? Tadialto sa dostaneme proste ani neviem kam. Fakt neviem, možno tu. Ale to sa skôr asi dostaneme tadialto. Takže poďme tuto do toho veľkého chrámu napríklad. Strednými. Alebo ideme tu na od začiatku? Tu by sme možno niečo mohli nájsť. Tuto v tomto. Aj nejaké rastliny. Tuto to vyzerá na nejakú záhradu. Poďme radšej tam. Poďme radšej tam. Takže ideme tu. Wow, tu je nejaký papagaj. Toľko zvierat. Chudák je vtucnutý. V tom kameni nevadí. Dario, poď sem. Chudák, on už je proste... Už to na ňo ide. Už to na ňo ide, tie včely. Sice nemá nejaké také tie príznaky ako Viktória od tých včiel, že by mal na sebe nejaké zelené proste fľaky, ale už je tiež úplne unavený, takže poď sem, prosím, za ním. Chudák. Chudák, fakt chudák. Obidvaja chudáci. Kde je Viktória? No dobre, tá už uteká za ním. Dobre. Ježiš, on to nepresekol. Presekaj to. Budú 4 hodiny u nich. Musia stihnúť niekde prejsť, aby sa mohli utaboriť v tom stane. Aby sa mohli vyspať. A musíme ich asi trochu proste zblížiť. OK. Takže dostali sme sa na nejaké nové miesto zrejme. Projít skrz. Prečo ona tam nemôže? Aha! Aha! Opuštený batoh. Zase. To už sme mali vtedy, takže dáme hľadať užitočnou výbavu. Proste potrebujeme teraz nejaké veci. Co je v tom batohu? Simic Dario si batoh pečlivie prohľadne a přijde mu, že uvnitř zabydl nejaký tvor. To je zase to isté, čo bolo predtým, takže OK. Vydať sa k omy... Čo? Vydať sa k omyscanským kráľovským lázním. Prišti zastavka na ceste bude jezírko, což sú možná ty bývalé omyscanské kráľovské lázne. Chcete sa tam vydať? OK, tam by sa možno mohli aj okúpať, uvidíme.
Ideme tam. Wow. Takže sme sa asi dostali prvýkrát na nejaké proste zaujímavejšie miesto. Na nejaké proste, kde sa budeme môcť asi aj nejako velebiť. A spraviť si tam zastávku s tým stanom. Wow. Wow, takže sme na nejakých omiskanských, alebo možno omiskanských lázniach. Wow, pozrite na to. Odtiaľto sme zrejme prišli. Tu na tejto divočine. Tu na to ďalto. Ja sa pozriem, že kde asi približne sme. Tu na dole sme boli, tam je tá vyhliadka. Inak sa mi páči, že takto pekne vlastne celé to tu môžete vidieť. Tuto je nejaká, to sú vlastne tie vodopády, tam to by mal byť ten, tam je ten chodník, čo sme tadiaľ išli. A tu sme teda na tých lázniach, wow. Oni tam môžu plávať, kúpať sa bez plavek. Dáme ich kúpať sa bez plavek. Budú mať aspoň nejakú zábavu a možno sa aj trochu spoznajú. A v podstate by ani plavky pri sebe nemali mať, takže... wow, vyzerá to takto. Toto je asi celé akoby tie lázne, takže tam si pôjdu určite oddychnúť a tu by sme im mohli spraviť nejakú prestávku, nech si chudáci oddychnú. A toto je čo? Toto je nejaký totém. Potom, keď sa vyspia, tak budeme zase pokračovať. Napríklad, tadiaľto sa dostaneme? Pôjdeme asi tadiaľto pokračovať. Tak. No ale choďte sa zatiaľ teda okúpať. Choďte sa okúpať. Kúpať sa bez plavek společne. Pôjdu sa okúpať. Pôjdu sa okúpať. Aspoň sa im zdvihne zábava určite. Dúfam teda, že sa nebudú pred sebou hambiť. Chudák Viktória je celá od tých zelených marasov. No, Dario ide na to. Aj ona, pre Boha. Oh my god, obidvaja sú nahy. No pekne. A proste, oni sa pred sebou ani nehambia? Povídať si se siminkou Viktória. Jasné, nech sa rozprávajú. Sú obidvaja vo vode nahy, ale proste... Budú sa aj tak rozprávať. Nevadí, aspoň sa trošku zblížia. Spravíme im fotku nejakú tu na v tých lázniach. Čakaj, ja to stopnem najskôr. Tak. Ježiš. To je rozkošné, ale jak sú tam spolu. Proste oni teraz musia, chápete? Oni sa nemôžu jeden pred druhým hambiť, aby... Ej, aj tu je taký malý krúžok. Nemôžu sa proste hambiť, pretože musia prežiť. Ide tu o prežitie, takže... Jej, tu sú aj nejaké krásne vodopády. Wow, to je pekné. To je fakt pekné. Tak choďte treba splávať. Plávať sem společne, budú společne plávať. Uvidíme, či... Oh, počkať, počkať, ona už nemá na sebe tie zelené... Ona sa už možno z toho asi umila, alebo čo? Flirtovať s Simikem Dario. Oh, majú k sebe asi dosť blízko. Fuj, tu sú v nejakých žaburinách. Plávať sem. Prečo sa im nedáva zábava? Proste im sa tá zábava, všetko nasvedčuje k tomu, že im sa tá zábava zväčší, keď sa proste budú milovať. Takže... majú pol šiestej, už začína sa proste zvečernievať, čo znamená, že budeme musieť... Spravíme im ešte fotku. No, oni sú takí rozkošní. Spravíme im fotku. Tak. Budeme musieť proste im tu rozložiť ten stan. Takže nech sa ešte trošku vykúpu, nech sa im ešte naplní tá hygiena trochu. Ale nemajú nič na jedenie, chápete to? Oni mi umrú hladom. A nie je tu žiadny strom, kde by sa najedli. Takže fakt neviem, či tu majú ostať, aby sa vyspali. Alebo či máme ísť ďalej, aby sme našli nejakú potravu. Oni proste nemajú nič na jedenie. Oni nič nemajú.
Ale musíme ich tak trochu vyspať, nemajú vôbec energiu, takže choďte vonku. Iď sem společne a pôjdete sa trochu vyspať. Ale počkať, Viktória má dobrú energiu, takže Viktória by mohla pokračovať. O, proboha. Obidve sú holí. Dobre, nevadí. Proboha, oblečte sa. Ježiši Kriste, povedať si zeminko Viktória, oblečte sa, prosím vás. Daj si toto. A ty sa tiež, prosím ťa, obleč. Oni sa asi pred sebou nehambia, alebo čo, neviem. Dáme si toto. Tak. Ježiši Kriste. Oblečte sa. Dobre. Dobre, sú oblečení. A Dario je proste úplne v prdeli s energiou. Takže rozložíme im tu stan. Umiestniť do sveta. No. Trošku ho posunieme, ten stan, napríklad, dá sa dať aj tu? Tam sa nedá dať. Tak dáme si ho trebárs tu, ten stan. Dobre, a pôjdete sa trošku... Dario, ty choď spať. Proste aj keď ste hladní, musíte si trošku proste, musíte si pospať. A Viktória má blbú zabavu, takže ona si pôjde prečítať tábornický magazín. Choď tam k nemu donútra. Dobre. Trošku sa jej možno... O, super, už sa jej naplňa zábava, takže trošku to zrýchlime. Dario chudák je úplne hladný. Blbá energia, ale tak... Počkaj, čo sa stalo? Mis síce môže niekomu pripadať odporný, ale v hlubokých lesech nájdete i zvláštny a neobvyklé druhy. Když chytnete duhovou svietlušku, budete sa tím nejen môcť chlubiť, ale navíc ich budete môcť prodať za spoustu simolónu. No, dobre vedieť, ale choď teda ešte si raz niečo čítať, aby sa ti ešte zlepšila tá nálada, teda tá zábava. Tak. A potom ešte raz, ešte si niečo prečítaj. Padole s parkem sú jedným z nejobľúbenejších tábornických jídel, ale moc to s nimi nepřeháňajte, nadýmají. A to je jasné, teda o fazoliach. Dario, ten ešte potrebuje spať. Tak aj ty si potom môžeš pospať. Pospite si. A snaď nám nezomriete od hladu. Tak je noc a my sme v džungli. Ferdinando Vidal, brum brum v baru je dnes. Akože fakt. My sme uprostred džungle proste. Bojujeme tu o prežitie. A on nám volá, či nechceme ísť do baru? Akože fakt. Wow, ale vyzerá to tu strašidelne takto v noci. Oh, tu sú ešte nejaké vodopady. Ty koky. Wow. Ja dám takto. Zväčšené. A pozrite na to. Pozrite proste na tú džungľu obrovskú. Kde to sme, ty koky? To je úplne uchvatné. Akože fakt tento svet sa im neskutočne podaril, si myslím. Spravím im takto fotku, že sú proste v stane. Tak. Ako sa dáme nižšie? Keď chcem ísť nižšie. Nižšie sa asi nedá dať. Alebo dá? Neviem, ako sakra. Nevadí, spravíme im takto fotku. Tak. Už tu počuť všelijaké divné zvuky. Pomoc! Proboha, tie sovy a tie zvieratá. Neviem, či to počujete tiež tak dobre, ale... Ako úplne... Úplne strašidelné. A zase jej niekto volá? Povída sa, že v zámku. Akože fakt. Fakt nie, ty vole. My sme v strede Salvadoráda. To čo? To čo tu tak zasvietilo? Pomoc? Jaj, to je mesiac pre Boha. Ježe, čo ich tak osvietilo, ty vole. Úplne som zľakla. Tak to má akože... To má akože... Riadny svietiaci efekt, ten mesiac. To ako keby bol úplne deň. Wow. Odfotím to. A to je pritom noc, ale to osvietil ten mesiac tak silno. Wow. A tu sa s vami asi rozlúčim. A to by som mohla ukončiť túto časť. A rovno keď sa zobudia, tak budeme pokračovať potom v ďalšej časti. Ježiši, tie zvuky tu, ja sa normálne úplne bojím. Takže, no,
Vyzerá to, že Viktória sa proste už vyliečila z tej choroby. A Dario tiež, takže sú zatiaľ v pohode, ale aj tak musíme pokračovať ďalej v našej výprave, aby sme našli nejaké veci a zarobili nejaké peniaze, pretože majú 63 simoleónov, čo je fakt úplne málo. No a ak sa vám páčila táto časť, tak ju nezabudnite ohodnotiť lajkom alebo komentárom a uvidíme sa na budúce. Ahoj!